Skupina Para prichádza s ďalším štúdiovým albumom Pre všetko okolo nás, vychádza 12. februára a spolu s ním aj nový singel Čas viac už so spevákom Pary Tomášom Šedivým. Lásky, vítaj. Vítam a nič nepýtam. Ahoj. Volá ťa vôbec niekto Tomáš? Som inak rozmýšľal nad tým. Býva malo takých, ale rodina ma volá, ale vlastne aj otec, aj brat ma volali Lásky, takže, ale nájde sa dosť ľudí, kto ma volá Tomáš. Ja som teda hovorila, že vám vychádza nový album, volá sa Pre všetko okolo nás. V čom je tento album iný, ako boli tie predošlé? No, už keďže už budeme pomerne 30 rokov naša skupina, tak je to také, že trošku povedzme, že ukludnenejšie a ja síce tak, že ne, že zase tie slaďáky ideme hrať alebo tak, ale takže je to také trošku vykludnejšie, rozvážnejšie a tak som zvedavý, jak to bude potom v koncertnom prevedení, lebo že či sa to bude nejak dramaturgicky doplňať, tak uvidíme. Tak. Čiže už ste takí akože v stredných rokoch, hej? To je od 45, odkedy to je? To ešte nemám. No, ja som teda počula ten album v predstihu a ďakujem vám teda za to, že som to mohla takto počuť, aby sme sa vedeli o tom lepšie porozprávať. Je to také pozitívne, som z toho nabrala. Hoci, hovoríte tam aj o ťažkých veciach, o vojne, tak aj nad tým rozmýšľate, že chcete byť pozitívny, alebo je vám to prirodzené? Tak my tak nejak odjakživo pôsobíme, že treba hovoriť samozrejme aj o ťažkých veciach, ale myslieť nejakým spôsobom kupredu, že nebuďme úplne negativistické, keď akože človeka popadnú všelijaké myšlienky, ale a stále máme taký ten, že však poďme niečo urobiť a niečo sa ešte bude deť, aj keď je v čulu niečo ťažké, tak v budúcnosti hádam bude lepšie, aj keď nebude. Aj, tak, raz si hore, raz si dole, ako sa hovorí. No, máš nejaký recept, že ako si udržať optimizmus? Lebo aj sám vlastne opisuješ, že tá doba je teraz taká ťaživá, hej? A máme tu súbežne niekoľko kríz, ľudia sú unavení. Tak máš nejaký recept, že ako byť pozitívny? Nebrať si to až tak, že jasne, že na každého dopadne tá ťažoba niekedy, ale proste stále aj zajtrajší deň a stále žiť treba, alebo jak to nazvať. Že proste, že brať si, keď si má brať všetko človek úplne doslova, tak by som to očakal nejaké hromadné toto samovraždy, ale nedieje sa to, lebo proste človek je taký tvor, ktorý to aj ťažké doby proste prekoná a prídu lepšie časy. No, vy v tých pesničkách, ktoré sú na tomto albume, hovoríte o tom aj, že sa meníte a zároveň aj hovoríte, že sa nemeníte. Mm-hmm. Tak meníte sa, či nemeníte sa? Nie je hanba zmeniť názor, alebo jak to nazvať, že v niečom ostávaš rovnaký, zaseknutý, odjak živa, čo je dobré, vytvrdať si vo svojom a na niečo treba si je dobré, či zmeniť názor, alebo nejakým, v čase sa meniť, že nejak inak reagovať na veci, čo je v poriadku. Takže meníte sa a nemeníte sa. Máte tam pesničku Deň v Kyjeve. No. Tak teraz sme mali takú debatu, že či v Kyjeve je alebo nie je vojna. Premiér to trošku spochybňoval, potom Mišo Kaščák tam organizoval festival a aj počas toho festivalu vlastne... Boli v leteckých krytoch. Boli v krytoch, tak skús mi lásky povedať, že či tam teda je vojna alebo nie je vojna. Ja som tam, neviem to posúdiť, ale tak hádam z priamých rôznych svedectiev a rôznych záberov. Myslím, že je dosť jasné, že tam tá vojna je, takže... Že hlavne na celé Ukrajine je vojna a Kyjev ako hlavné mesto celej tejto krajiny je čelí rôznym veciam. Napriek tomu tá pesnička je o tom, že aj keď tam tá vojna je, ten život stále sa chce nejak sa žiť musí, proste tí ľudia napriek tomu, že majú veľmi ťažké časy, ten život nejakým spôsobom žiť musia a aj po vojne ho nejakým spôsobom žiť budú, takže myslíme na týchto ľudí. Prečo ste jednu pesničku takto venovali napríklad tomu Kyjevu alebo teda vojne na Ukrajine? Ako to vlastne vzniklo, ako ste na tým premýšľali? A ešte k tomu dodám, že opäť, hoci je to o ťažkej téme, je taká pomerne plná nádeje a nejaké pozitivity. Presne, to je že pre budúcnosť niečoho, lebo konkrétne táto pesnička vznikla, keď Matúš bol ako primátor, oni boli v E4, primátori hlavných miest boli na návšteve za pánom Kličkom, primátorom Kyjeva, starostom, neviem, jak sa to... Myslím, že starostom, to je jedno. Boli a všetko tam videli a tá cesta 18 hodinová z Kyjeva potom do Varšavy, tam pri sa napadla táto pesnička, že
že vidíš tam tie hrôzy, rôzne, čo sa, oni tam všetko videli, čo v Buči sa udialo a tak ďalej. A napriek tomu ten život stále nejakým spôsobom raší spod povrchu a stále chce výjsť na povrch. Inak vlastne trochu sa tá vojna spomína aj v to okolo nás, lebo tam hovoríte, že sme silnejší bez zbraní, tam bol vlastne taký ten prvý už možno náznak tejto témy, tak to sa asi vlastne nedá robiť pesničky bez aktuálnych tém, nie? Tá pesnička konkrétne vznikla 24. februára, aby sa nahrávala. Vtedy 2022. V ten deň, tak som nejak, sme to sledovali, že sa to udialo, tak zasiahlo to troška do textu. My sme mali pripravený text, ale sme ešte trošku pozmenili. A asi sa to nedá bez aktuálnych vecí, nie? Texty áno, texty vždy zasahujú buď aktuálnu vec, alebo presne veci okolo nás. My radi chodíme po ulicách s otvorenými očami a sledujeme a rozprávame príbehy. No, ja už som sa ťa to síce pýtala minule, ale je to taká otázka, ktorú často ľudia riešia. Ako vás vlastne ovplyvnilo to, že Matúš Valo, váš člen, je primátor už teraz koľký rok? 5. 6. 6. no. Tak ja som si napríklad dlho nemyslel, že sa to stane, ale potom asi mesiac, keď pred už to reálne vyzeralo, že vtedy, že vyhrá, tak už som začal rozmýšľať, že fakt on vyhrá. Čo budeme robiť, presne tak. No ale zatiaľ to nejak zvládame. Akože, možno by ten rozkvet bol inakší, lebo proste zrovna vtedy vyšiel aj album Našou krajinou, ktorý tiež nás trošku nakopol. No, možno by to bolo celé úplne inak, ale napríklad tomu fungujeme. Vieme si nájsť tie časy nejakým spôsobom, či už na tie koncerty, ktorých, ja neviem, treba na firmkách, kde on nemôže hravať, lebo by bol konflikt záujmov, tak máme náhradného basáka, ale vieme s tým fungovať nejakým spôsobom. Na tomto novom albume Matúš Valo spieva pesničku svojmu synovi. To je jeho spevácka prvotina? Nie, on povedal, že hej, ale on si nepamätal, lebo na prvom albume spieval samostatnú pesničku a on spieval vždycky nejaké vokály a tak ďalej. Ale táto pesničku konkrétne už som odmietol spievať ja, lebo on je väčšinový textár, ale všetkým možným už naspieval manželke, neviem komu, to som, akože do toho sa viem vcítiť. Linda je tiež teda... Áno, vzhľadom na to, že nemám dieťa a nemám úplne vzťah k deťom, tak akože toto som už odmietol, takže to si musí zaspievať ty. A bolo to náročný proces, ale Janka Kenšenka v tomto veľmi pomohla a proste ten výsledok je nakoniec veľmi dobrý. A dobre som počula, že mu tam v tých vokáloch pomohol Juraj Podmanický? Áno, keďže som toto ja odmietol, tak oni oslovili, Ďura a Jožka, Ďura mal iba vtedy čas a došiel naspievať. Lebo prvýkrát vlastne paradoxne, napríklad tomu, že sa dlhé roky poznáme, nejakým som sa obchádzal s barmanmi, tak Ďura vlastne prvýkrát hostil na našom albume vokálom. Uh-huh. No a ako to hodnotíš, tento Matúšov výkon? Nie, hamba. A však dobre, že pekne to je. Ono sa tiež tá besnička v čase postupne vyvíjala a nakoniec ten výsledok je veľmi uspokojivý. Je to úplne v poriadku. Je to inak ako taká uspávanka pre dieťa, tak to trošku znie, že je to také netradičné aj pre vás, nie? A čiže to takéto pozitivizmus, že niečo sa deje, ale ty nejak funguj a tak ďalej. Priznám sa, túto pesničku som najmenej počúval z albumu, keďže som si nemusel opravovať svoje záležitosti. Rozumiem, no a ty si to spomenul, že vlastne to produkovala Janka Kirchner. Čom to bolo iné? Spoluprodukovala. Ona je zásadná vec, že Matúšová manželka Linda je jej manažerka, takže ona keď je v Bratislave, tak u nich večer pobýva veľakrát a oni si potom večer hrávajú na gitare rôzne pesničky, takže veľa z tých pesničiek vzniklo takýmto buď jamovaním, alebo Matúš mal hotovú nejakú pesničku a Janka tam niečo poloupravila, či už v slovách, v spevoch, v rôznych linkách, alebo možno nejakú tretiu časť našla, proste rôzne. Je skvelé mať takéhoto veľmi dobrého spolupracovníka, lepšieho nemôžeš mať v podstate v rámci, ako môžeš, možno nájdeš, ale akože v rámci možností absolútne najlepší, najgeniálnejší spolupracovník. A mimochodom vydáva v týchto dňoch tiež nový album a je aj na, bude aj mať aj turné, takže všetci choďte na Janku. Veľmi pekne ste sa sprodukovali navzájom.
Mekíš Milka Šuvix. No a v čom to bolo iné, robiť to aj s ňou? No a pre nás to nie je až také niečo iné, lebo my sme už robili s ňou aj na albume Našou krajinou a aj predtým sme vlastne nejakým spôsobom spolupracovali, však ona vlastne bola už na treťom albume, alebo niekde tam, alebo na druhom dokonca, nepamätám si to presne. Čiže my si tak nejakým spôsobom vyberáme spolupracníkov, s ktorými už robíme, s ktorými sa obchádzame, s ktorými sa stretávame, takže a tým, že už sme tu nejakých skoro tých 30 rokov, tak keďže sa pomaly poznáme s každým, tak nie je problém sa v podstate s každým nejakým kooperovať alebo vypomôcť. No. Kde sa nám hodí proste nejaký dobrý vokál alebo iný nástroj, ktorý nevieme zahrať, tak proste vieme to spraviť. Na tom novom albume, myslím teraz na obale, máte takú tú preliesku, ktorú sme kedysi všetci mali v škôlkach a na ihriskách, myslím, že to je v tvare teda Zemegule, asi nie. Je to taký ten kolotoč. To, prečo? Ako to vznikalo, tento nápad? Žltý, Martin Žltý Jenčak, ktorý robil obal, celé to poňal akože to pre všetkých okolo nás. No a Zemegule je to okolo nás, takže celé toto a zároveň je to návrat do nejakého detstva, že proste niečo, proste tie preliesky a tak, no. Pekne to vyzerá. Akože, ja som s tým veľmi spokojný osobne. Aj farebne je pekne, on je také fialovo-žlto, neviem čo. Uvidíme, aký merch bude potom, že jak to bude, lebo tam sa niečo špekulovalo, rôzne Zemegule, že by niekde lietali a tak, takže som zvedavý aj sám. Tak ja som zvedavá. Ja som vlastne iba včera prvýkrát videl ten obal, takže ešte sa nevie vynadívať. Je to veľmi pekné, no máte tam aj pesničku Pre tých, čo ostali. A ja som vás počula niekde hrať, priznám sa, že teraz už neviem kde, lebo veľa koncertov vašich som videla. A ja som teda asi do toho ako keby dala nejakú tú aktuálnu situáciu, že teda veľa ľudí odchádza zo zahraničia, že toto je pre tých, čo zostali. Ale chcem sa ťa spýtať, že ako ste to mysleli vy, lebo ja som to vnímala nejakým svojim kontextom, ktorý nemusí byť taký istý ako ten tvoj. Čiže... To je jedna vec. Druhá vec je, že pre ľudí, ktorí... Máš ľudí, ktorí stretneš na svojej ceste životom rôzne a tí ťa sprevádzajú. Veľa ľudí sa nejakú aktuálnu dobu stretávaš a potom ti zrazu ten človek zmizne niekde. A môže byť aj v tom istom meste, alebo proste... No a toto je vyslovene pre tých, čo sa sprevádzajú celý život, nejakým spôsobom sú ti blízky, že nič sa netreba aj tí ľudia, že nič sa nestane, ale proste zrazu idete svojou nejakou cestou. Mm-hmm. No tak toto je pre tých ľudí, čo ostávajú furt. No ja mám teda z vás pocit, že vám záleží aj na spoločenskej situácii a často ju nejako aj reflektujete vo svojich pesničkách, hej, inak minula som rozmýšľala, že pesnička Abstinent má už veľmi veľa rokov, nie? To už bude 20, 16, no, alebo 17, tak nejak, hej. A to je tiež dosť aktuálny text o nejakej korupcii politikov a ona proste... Ona nie je o alkohole, mimochodom, tá pesnička, ona je to je tá pesnička, že chcem abstinovať od zlých vecí v živote. Takže to je, že no. A teraz je to v mnohých ohľadoch dosť husté, by sme mohli povedať. V podstate vláda inak dosť často útočí aj na primátora Vala, ktorý je teda vašim členom. Vyhrávate aj na nejakých protestoch, ste spoločensky aktívni, tak ako ty vnímaš teraz spoločenskú situáciu? Tak mňa dokázali unaviť tieto veci, že priznám sa, že bol som myslím, že na jednom z týchto protestov, aj keby som tam rád bol, jednak mám prácu a jednak... Je to v čase, ktorý mňa neúplne vyhovuje. Ale rád by som zakričal veľa vecí, ale dokázalo ma to unaviť. Som jeden z tých ľudí. Ale stále viem kričať, že nedovolme im zvíťaziť. Vieš si predstaviť, že keby vás zavolali, by ste hrali aj na takomto proteste? Absolutne. To som začal čudoval, že nás ešte nezavolali. My sme automaticky tam mali byť. No, ešte som dnes rozmýšľala, že vlastne som nikdy nepočula historku, že ako vznikol názov Para. Traduje sa v kuloároch, ja som ešte nebol v skupine a rozmýšľal v roku 1995, keď vymýšľali názov, že tak povedzme niekto niečo a to bude názov. Tak bývalý gitarista Matej sa zamyslel, že mne sa až padli z hlavy, vidíš, to je názov. Čiže úplne takto random náhodne, hej? Mm-hmm. Ale je to dobrý názov asi, nie? Potom ešte bol druhý, akože sme chceli akože urban toto legend urobiť, že Peace and Rock and Roll Always.
Peace and rock and roll always. Jasné. Tak to by tiež mohlo sedieť aj tých 30 rokov, to by sme sa zhodli. Ako sa dá tak dlho vydržať v kapele s tými istými ľuďmi? Hovoríš, že 27 rokov, určite sa aj hádate sem tam? Ja som tam 25, samozrejme sa vadíme, to je, že na každej skúške sa povadíme do krvi a na ďalšie je to zase OK a potom zase sa povadíme a tak ďalej. A na čom sa tak zvyčajne hádate? O tak väčšinou sú to na kreatívnych veciach, že či má, pracovná hádka, jasné, že či má byť to alebo to, či aký má byť post na Instagrame, aký má byť proste, ja neviem, blbosti, ale... Či máme zahrať toľko alebo viacej koncertov, či máme ísť hen tam, ale mne sa nechce ísť do Bardejova, ale musíme tam ísť, ale proste, a tak ďalej, proste, whatever. Na týchto veciach sa zvyknem. A však ono je to na prospech veci, proste každý si povie nejakým spôsobom názor, my sme demokratická skupina, hlasujeme o veciach. Fakt? No jasné. Problém je, že nás je 6. Že keď to vznikne 3 na 3, tak akože... Tak potom čo robíte? Ja viem. Potom niekto rozhodne. A to si to prepušuje vždycky svoje. Nie. Vždycky sa niekto hodneme, samozrejme. No a teda ako sa dá 27 rokov vydržať? Lebo si hovoril, že pre tých, ktorí ostali, nie všetci zostávajú v živote. Je to náročné a trošku sa pomenilo obsadenie, v rámci, ale tak štyria sme tam v podstate skôr tých 25 rokov. Danko Matúš, Oliver a ja. No. Ale vlastne napriek tomu, že či Medveď alebo Matej s Taňkou odišli, stále s nami spolupracujú, stále sme kamoši aj tí bývalí ľudia. Takže aj to sú ľudia, ktorí ostali napriek tomu, že odišli. A ešte mi prosím ťa trošku opíš, že ako vlastne vznikajú tie vaše albumy, lebo vy mi hovoríte stále, že vy sa teda zatvoríte na nejakú chatu, kde sa to nahráva. Tak ako sa skladajú pesničky v kapele, ako sa nahráva ten album? Z môjho pohľadu, hej. Uh-huh. Oni vojdu do skúšobne, čo je v rámci chalupy. Ja vojdem do izby, kde spím a počúvam to tak nejaké hluky z vedľajšej miestnosti. Potom dojdem do miestnosti, kde si hrajú a vypočujem a poviem, že toto je dobré, ale akože dobré. Potom zase odídem a potom zase za 2 hodiny prídem. To je z môjho pohľadu. Ty si taký hackský tribunál vlastne. Áno. Z ich pohľadu je to, že ja neviem, na týždeň sa zavrieme na chalupe a sú tam každý deň, ja neviem, 8 hodín sú v skúšobne, pomedzi to sa opeká a neviem čo, všeličo. Ale gro je to, že si na jednom mieste a stále môžeš hrať tú hudbu a proste vznikajú vždy za ten týždeň vzniknú 3-4 pesničky, ktoré potom niekedy dorobíme buď v skúšobni alebo doma dorobia, alebo potom až štúdiu. A koľko je takých týchto týždňov, o ktorých hovoríš? Tak toto konkrétne bolo, že 2021 bol myslím, že prvý, 22 bol v lete druhý, 23 bol tretí, no a potom sme z toho vyrobili nejaké pesničky vždycky. A mám si to predstaviť tak, že tam už teda prídete všetci s nejakými materiálmi, ktoré si tam potom nejako konfrontujete, dávate dokopy? No väčšinou Matúš príde s nejakým materiálom a po prípade teda Matej s nami bol teraz tentokrát na chalupe a doniesol tiež nejaké riffy a tam sa skúšobne deje, že si to jamujú, skúšajú si to zahrať, že či to spolu sedí nejaké tie nápady dokopy. No a väčšinou vznikáva pesnička, že ten text nejaká melódia, taká tá, jak sa hovorila, svahilština, ale nie je to, to je taký ten anglicko niečo. Ale už sa Matúš posledný čas pokúša robiť, že rovno prvé slova, čo ti slovenčne napadnú, tak to tam rovno veľakrát sa nechá. Napríklad to okolo nás bolo, že teraz som počul prvé demo presne z chalupy, ktoré bolo asi že pol hodinu potom, čo sa to vymyslelo a je tam identické s definitívnym výsledkom pesničky. Takže niekedy ti pesnička vznikne takto a niekedy to je zložitý proces, že musíš kombinovať rôzne časti dokopy a tak. Takže sú rôzne vývoje pesničiek. No, ja teda za tie roky chodila na vaše koncerty veľmi často. Ja vás teda dokonca počúvam už od strednej školy, keď ste mali album Kruhy do vody. Ja ti mi dopíne. Kruhy do vody, to bol ktorý rok? Neviem, to som mohla mať tak 15-16. A všimla som si, že teda vy ste dlho mali na koncertoch ten záver mám rád také dni, prvý, posledný a všetci to s vami teda spievali. Ja som to mala veľmi rádi, ale predpokladám, že ľudia to mali veľmi radi. A teraz ste to zmenili. Prečo? No, tak život je zmena. Liezlo vám to už na nervy? Konkrétne pár ľuďom to liezlo na nervy. A robieva sa to občas, ale a dokonca sme povedali, že na Majala sa minuloročnom, že malo to dernieru. A
Ale zase akože nie je všetkým pesničkám koniec, niekedy to sa hádam udeje, možno aj na krste, ktorý odohráme 4. a 5. mája, apríla. Inak mám aj otázky na krst, neboj sa, prídem aj na to. No ale teda vymenili ste to za to, že idete vlastne ako keby s gitarou a s tamburinou, idete a odchádzate cez ľudí? No. Toto je vlastne ten koncept a spievate tam čo? Možno pre niekoho, kto tam ide? To okolo nás záver pesničky, refren vlastne pesničky, letíme až, kde sa končí naša obloha a spievajú si ľudia s nami. Mali sme ešte aj vymyslené, a to sme spravili v Kladiskách pred 2 rokmi, že sme prichádzali na pódium, naopak s pesničkou Svadobná, a teda to sme zahrali párkrát. A raz sme to dokonca zahrali, takže aj sme prichádzali zo šatne s pesničkou, aj sme odchádzali do šatne akustickou pesničkou, ale uvidíme. Máš to rád? Toto áno, prichádzanie, áno, odchádzanie? To je super. To je veľmi vďačné. Ľudia si priamo... ja mám rád ľudí, prosím, ak si chcem, mám tie klubové koncerty najradšie, že kde máš oči do očí, spievaš pesničky. No a už si spomenul ten krst, čiže v apríli budete krstiť tento album. Už viete, že kto bude krstný otec alebo mama? Neviem. A teda, máte nejaký shortlist? Máme predstavy a shortlist, a zrovna sme to včera na skúške riešili, ale ešte to nemáme úplne uzavreté. Keďže budú dva, možno tri, keďže sa vypredáva ten druhý krst, tak... A môže ich byť aj viacej? Neviem, môže. Koľko ľudí dojde, tak to koľko ľudí kúpi. No a ty by si mal akú predstavu, že kto by to mal byť? Tak najlepšie pani prezidentka napríklad, alebo tak, ale neviem. Netuším vôbec. My sa dohodneme. Že nemám nejakú zásadnú predstavu, že... No tak už všetci, kto bol aj z hudobníkov a tak, ale problém je, že to je väčšinou štvrtok, piatok, všetci hudobníci alebo herci niekde hrajú, že či budú mať čas, to je ďalšia vec. Tak podľa mňa niekto si asi čas nájde. Určite. Na nás, aby si našli čas, to by bolo. No, bude aj nejaké koncertné turné po tomto? Bude v októbri a v novembri a bude po všetkých slovenských mestách a plus Praha, Brno, Ostrava asi alebo tak. A veľmi sa na to tešíme, lebo proste predstavíme vlastne kompletne celý album. Uvidíme, či budeme hrať celý, že to sa aj postupom, no hlavne na letných festivaloch sa vytriedí, že ktoré pesničky sa dajú hrať v celom playliste alebo nie. A plus vlastne takéto best of, takže koncerty budú hodne dlhé. Doma v Bratislave sa vám hrá najlepšie? Ja by som to tak nehodnotil. Samozrejme, že je to vždy špeciálne, lebo všetkých tých kamošov tu máš a proste chce sa tak predviesť alebo tak. A aj dlhodobo sme si tak niekedy vybudovali najväčšie publikum v Bratislave. Ale ja mám rád koncerty hoci kde máme proste to veľké zázemie, ale aj v nových mestách, kde sme treba ešte nehrali, to ideme spraviť mimochodom týždeň pred krstom, ideme spraviť takú predpremiéru toho programu. Viem, že Veľký Krtiš a Ladce a ešte niekde, kde sme proste nikdy nehrali, tak ideme aj tam zahrať. Takže Krtišania to budú prví? Zažívať. Ešte má byť jeden koncert predtým, to si nepamätám, že kde. No, záverečná otázka, lásky. Ktorá je tvoja najobľúbenejšia pesnička z tohto nového albumu? Asi Vilma, alebo Ja chcem ísť domov. Tak, ten, kto si to vypočuje, tak možno pochopie, prečo. Ďakujem ti veľmi pekne, že si našiel čas. Dúfam, že sa vidíme teda aj na jednom z tých koncertov. Spevák skupiny Para, Tomáš Šedík, lásky. Ďakujem pekný všetkým pozeračom, poslucháčom. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.